Priatelia, ak v septembri dostaneme vašu dôveru, začneme okamžite konať, aby sa ľudia v Martine aj po celom Slovensku mohli liečiť v nových a moderných nemocniciach. A toto nie je predvolebný sľub, to je ukážka reálnej politiky Hlasu. Aký je dnes stav s nemocnicou v Martine po 3 rokoch Hegerovej a Matovičovej vlády? Aj keď sme ich opakovane ako opozícia vyzývali k akcii, títo babráci doteraz neurobili nič. Až úradnícka vláda zverejnila aj to na našu výzvu, semafor výstavby investičných projektov. Pri viacerých míľnikoch už teraz svieti oranžová farba, čo znamená meškanie. Podľa tohto semaforu už teraz v auguste malo byť vyhlásené verejné obstarávanie na firmu, ktorá nemocnicu postaví. A už aj to reálne meška. A podpis zmluvy v novembri 2023 je ohrozený. Preto ako Hlas znovu vyzývame úradnickú vládu, aby nezahálala a dôsledne kontrolovala plnenie stanovených míľnikov. Aby vláda, ktorá nastúpi po voľbách, mohla ihneď konať. Tu totiž nie sú problémom peniaze, ale pasivita a ľahostajný prístup úradníckej vlády. Bude neospravedlniteľným zlyhaním a obrovskou hanbou celého Slovenska, ak nedokážeme využiť 330 miliónov eur na výstavbu novej univerzitnej nemocnice tu v Martine. A vás, milí priatelia, prosím, zoberte do úvahy pri svojom rozhodovaní, komu dáte svoj hlas, že iba silný štát dokáže riešiť problémy nášho zdravotníctva. Strana Hlas má dostupné zdravotníctvo v každom okrese ako svoju prioritu.